6. Prečo po diete priberáte? Niekedy po tvrdej práci s diétami a cvičením zistíme, že začneme priberať na váhe, ktorá sa stratila. Stáva sa to preto, lebo naše telo žilo s myšlienkou, že tieto kalórie tu vždy boli, a preto sa muselo cítiť kompletné a nasýtené. Aby ste mohli dobre schudnúť, je potrebné uvažovať o 4 oblastiach. Prvou oblasťou je diéta. Samozrejme, že môžeme veľmi dobre pracovať na tom, aby sme držali diétu a videli, ako váha klesá, ale pokiaľ to dlho nevydržíme, váha sa začne vracať. Aby sa tomu zabránilo, je potrebné vytvoriť dlhodobú zdravú stravu, ktorej sa budeme držať. Spolupráca s odborníkom na výživu môže byť veľmi prospešná, pretože vám môže povedať, ktoré potraviny sú najzdravšie a môže poskytnúť informácie o kontrole porcií. Nie je potrebné prerušovať obľúbené jedlá, skôr sa na stravu pozerať ako na spôsob zdravého a vyváženého stravovania po celý život. Druhou oblasťou, ktorú je potrebné vyskúšať a na ktorej pracujeme, je cvičenie. Nie nevyhnutne tie videá s intenzívnym tréningom, ktoré vás zaručene po určitom čase omrzia, ale jednoduchšie a častejšie pohyby. Nie je potrebné ísť na cviky, ktoré vás unavia a naplnia hrôzou, aby ste ich zopakovali. Namiesto toho skúste 3-krát týždenne cvičiť jogu alebo aerobik a 2-krát týždenne nejaký odporový tréning najmenej 30 minút. Ako náhle sa to stanoví, všimnete si obrovské zlepšenie vašej kardiovaskulárnej činnosti, budete sa tešiť na cvičenie a začnete vidieť chudnutie. Treťou oblasťou, ktorú je potrebné mať pod kontrolou, je stres. Stres vás vždy sklame a môže spôsobiť pohodlie pri jedle, čo vedie k okamžitému ukončeniu vašej stravy. Keď ste v strese, môže sa zvýšiť váš hormón kortizolu, čo môže mať za následok rôzne zdravotné problémy. To je dôvod, prečo je pri strate chudoby nanajvýš dôležité zvládanie stresu. V neposlednom rade je dôležitá dôležitosť dobrého spánku. To, čo znamená, aby ste sa dobre vyspali, je medzi 7 a 8 hodinami a dosiahnutie REM spánku, najhlbšieho a najobnovujúcejšieho štádia spánku. Ak sa ubezpečíte, že spánok získate, pomôže to znížiť stres a podporí chudnutie. Ak však zistíte, že ide o oblasť, v ktorej potrebujete pomoc, môžete vyskúšať Resurge. Resurge je doplnok, ktorý je možné zakúpiť online, aby sa nielen dobre vyspal, ale aj aby pomohol pri chudnutí. Resurge je bezpečná a ľahko priateľná kapsula, ktorá zlepší kvalitu spánku, povzbudí váš metabolizmus a bude vyzerať a cítiť sa skvele. Kliknutím na odkaz nižšie uvidíte, ako John Barban pomohol svojej sestre Lise stratiť viac ako 47 libier vytvorením lepších spánkových vzorcov pomocou Resurge. 6. Prečo po diete priberáte? Niekedy po tvrdej práci s diétami a cvičením zistíme, že začneme priberať na váhe, ktorá sa stratila. Stáva sa to preto, lebo naše telo žilo s myšlienkou, že tieto kalórie tu vždy boli, a preto sa muselo cítiť kompletné a nasýtené. Aby ste mohli dobre schudnúť, je potrebné uvažovať o 4 oblastiach. Prvou oblasťou je diéta. Samozrejme, že môžeme veľmi dobre pracovať na tom, aby sme držali diétu a videli, ako váha klesá, ale